Ahoj, Roland Brosman. Ako sa máš? Ahoj, rád ťa vidím. No, momentálne už celkom fajn, keďže som trošku nacukrovaný, ale ešte stále unavený. Ale vyzeráš dnes dobre. Ako sa cítiš? Aká je tvoja forma? Čo si myslíš? Tak myslím si, že forma na to všetko, ako účastujem na majstrovstve Európy, je už v predstihu dosť dobrá. Takže verím, že dneska nesklamem a rád by som vlastne obhájil minuloročné víťazstvo znova. Bude vlastne to moje tretie víťazstvo majstrovstva Slovenska a Európu vlastne by som už rád nejakú tú medaľu donesol. Teba trénuje Štefan Havlik však? Áno. Ako si spokojný s touto spoluprácou? No, so Štefanom sa poznáme už veľmi dlho. Tá spolupráca je prakticky dennodenná, sme v kontakte úplne spolu, aspoň teraz v príprave. Pomenil mi úplne všetko. Ono to už začalo vlastne od 10. minulého roka, kde mi vlastne celú prípravu na Arnold Classic a na Mr. Olympia robil on. Takže tam sme to vlastne oskúšali, otestovali a sa mi to veľmi osvedčilo a tak pokračujeme aj ďalej. Ty si ostrieľaný pretekár, takže asi sa ťa nejdem pýtať, či si nervózny, nie si nervózny. A tak nervozita patrí k tomu, inak by sa nepodal dobrý výkon, ale snažím sa to utláčať a myslieť pozitívne a mať dobrú náladu. Spomínal si, že by si sa chcel nominovať na Európu, čiže toto je tvoj krátkodobý cieľ, nejaký dlhodobý cieľ? No už dávnejšie chcem znova si zopakovať majstrovstvá sveta, ale akože viem, že tento rok ich znova dali na Dominikánsku republiku, čo je veľmi ďaleko. Tak ja si počkám, kedy budú asi na Európu, pretože to, čo som zažil v 2014 v Mexiku na majstrovstvách sveta, mi odolalo strašne veľa energie, aj chutí tak ďaleko cestovať a ladiť tam formu. Preto je to veľmi ďaleko a kopec energie to stojí, takže počkám, kde budú asi tie majstrovstvá sveta v 2017 a podľa toho rozhodnem. Roland, opýtam sa aj teba, prečo si sa dal na tento šport? No, tento šport ma prakticky naplňa. Mám rád súťaženie, spoznám tu kopec ľudí, mám možnosť trošku popozerať iné krajiny, ale táto možnosť nebola. Keďže som ja bol ako dorastenec, som neúspel, alebo neuspieval potom skôr už ako junior, kde som už tie nejaké tie pohárové a majstrovské súťaže povyhrával a potom samozrejme ako senior. Potom prišla 13-ročná pauza, ale to neznamená, že som necvičil. Cvičil som a poctivo, len som sa nepripravoval na súťaže. A teraz som znova v tom kolotočí, už tretí rok. To, čo si povedal, je asi pozitívna správa práve pri týchto dorastencov, že ak neúspejú, tak vidia možno, že práve na tebe, že je to možno neskôr. Dobre, Roland, ja ťa už nejdem trápiť, vím, že si dehydrovaný, tak ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor a prajem ti dnes veľa šťastia. Ďakujem veľmi pekne, ďakujem. Toto je Jozef Piri, ahoj. Ahoj. Ako sa cítiš? Tak, ďakujem pekne, ak 2 hodiny pred pretekami to... Kto robí kulturistiku, vie, čo to je dieta, vie, čo to je odvodnenie, vie, čo to predsúťaže napätie, tak takýmto vysvetľovať nemusím a takí, čo to nevedia, to nepochopia aj tak, no, cítim sa jak 2 hodiny pred pretekami. Najväčšie tvoje úspechy v minulosti? Dvojnásobný majster Slovenska, 6. na Európe. Plány do budúcna, krátkodobé, na túto sezónu? Toto je prvá aj posledná súťaž na túto sezónu. Už budem trochu žiť, venovať sa rodine, vnúčatám a to je taký dlhodobý ten cieľ. Ambície na dnes? Ambície na dnes, no, neurobiť si hanbu. Tak. OK, teraz od súťaženia preč. Ja na teba strašne veľa počúvam dobrého ako na trénera. Vidím ťa prvýkrát. Mám tu česť. Trénuješ Tomáša Tabačiara, však si hrdý na jeho úspechy? Tak teší ma práca s Tomášom. Mám rád takých ľudí okolo seba, ktorí do bodky splnia to, čo od nich chcem a požadujem a nehľadajú nejaké unikové cestičky, tak Tomáš je jeden z nich, tak myslím si, že nás tá spolupráca oboj strane naplňa zatiaľ. Čo iní nejakí pretekári? Máš pod sebou ešte nejaké talenty? Tak ja neviem, Tina Kalinková a tak nevenujem sa nejak veľa ľuďom, chcem sa venovať radšej menej, ale tak intenzívne. Ahoj Edo Cigaň, ako sa dnes cítiš? Ahoj, cítim sa vynikajúco, sú preteky, na ktoré sa teším. Tešíš sa, aké máš ambície? Ambície uvidíme, záleží to na rozhodcoch. Každý príde s ambíciou toho, že by chcel vyhrať, takže ja som tiež jeden z nich. Toto sa mi páči.
pozitívny prístup. Aké sú tvoje najväčšie úspechy doteraz? Doteraz? V 13. majster Slovenska, potom nejaké víťazstva na pohárovkách, potom bola Európa v 13., kde som skončil 4., potom bola prestávka, nepustili ma na Európu v 14. roku, v 15. som tam prepadol, lebo mi stiekla farba, takže ma vyhnali z podia, takže tento rok to skúsim znova, uvidíme. OK, snáď bude farba držať. Ty sa trénuješ sám, alebo máš trénera? Mám trénera, pretekám za Iskru Hnušťa pod pánom Ďubekom, ktorý ma aj pripravuje a som v kontakte aj s Palom Jablonickým a skrátka s týmito dvoma ladíme formu. Si nervózny? Ja som sa to pýtala aj Rolanda a chcem vedieť, že či takí ostrieľaní pretekári, že či sú ešte nervózni pred pretekmi. Roland vravel, že áno, že stále to tam je. Tak samozrejme, že tá nervozita tam je. Človek predsa je ochudobnený o nejaké tie vitamíny, o minerálie, takže o cukor, takže nervozita tam je vždy. Ale pri pódiu a na pódiu to spadne dole. Človek sa na to teší, takže vyjde adrenalín. Čiže nutí ťa to podať taký lepší výkon? Tak nutí. Každý to má v sebe, ten výkon. Niekto je zakriknutý, niekto nie je zakriknutý, niekto je showman, niekto není showman. Ľudia robia moc. A keby si mohol dať nejakú rádu dorastencom, ktorí teraz majú možno niektorí svoje prvé súťaže, druhé, tretie, aká by to bola rada? Aká rada? Dobre sa stravovať, dobre trénovať a najmä vydržať tú diétu. Potom to už príde samo. Čiže vlastne musia si to tí chlapci odmagať. Keď tvoje nejaké dlhodobé ciele? Dlhodobé ciele? Neviem. Tento rok 49, na budúci rok 50. Dlhodobé ciele, neviem povedať. Možno nám to povie Dodo, keď príde k tebe, Dodo Píri, takže to je taká naša ťahaca metóda. Má 55, širák dole pred ním, čo dokáže a uvidíme. No. Dobre. Kravičko dovolí. Ešte opýtam sa aj teba, prečo si ty začal s kulturistikou? S kulturistikou? Pri kulturistike aj s prestávkami som nejakých 25 rokov, predtým som plával vrcholovo, takže také silové športy ma bavia. No. Utkvelo to vo mne, keď som sa raz dostal po vojne pod očinkárňa, ostal som tam ako osobný tréner plus pretekár. A neľutuješ, že si sa nedal napríklad na lukostreľbu, alebo na futbal, alebo na niečo iné? Zložitá otázka. Ako ľutujem, neľutujem. No neľutujem, keď som tu a mám 49 a pretekám. OK, môžeš byť na seba hrdý a ja ti dnes prajem veľa šťastia. Ďakujem veľmi pekne, ďakujem za rozhovor. Ahoj. Ahoj. Predstav sa. Som sa Roman Skalský, som zo Spišskej Novej Vsi. Za aký klub súťažíš, kto je tréner? Four Elements Gym a trénujem sa sám celé roky zatiaľ, takže zatiaľ bez trénera. Najväčšie úspechy? Najväčšie úspechy, víťazstvo tu, práve v Starej Ľubovni, Grand Prix Stará Ľubovňa v kategórii do 80 kg v roku 2011. Druhé miesto z klasickej kulturistiky Slovenska, víťaz Rakúskeho pohára v roku 2011. Tretie miesto z Trnavy Grand Prix Slovakia do 90 kg. To sú také najvýraznejšie. Ambície na dnes? Neviem. Prvýkrát súťaži medzi Masters, keďže v januári som dovršil 40-ku, tak uvidíme. Ale tak snaď medaila. Dobre, a nejaké také dlhodobejšie ciele na túto sezónu? Nemám. Beriem to ako skôr ako hobby a v podstate, keď dostanem chuť, idem si zasúťažiť, nemám žiadnu nejakú perspektívu do budúcna. Ešte snaď Dubnica o 2 týždne Slovensko muži a tu bude asi vrchol tejto sezóny. Koľko rokov trénuješ? No, začínal som ako tak všetci mladí chlapci, zhruba 17-18, samozrejme s prestávkami. A tak vážnejšie sa tomu venujem zhruba od tej 25-ky. Prvú súťaž som absolvoval, keď som mal 27, tuším, takže... A ako dopadla tá súťaž, pamätáš si? Bolo to zase tu v Ľubovni. Bolo to ešte Grand Prix kondičných kulturistov, skončil som druhý, hneď na prvýkrát, takže to ma nakoplo do ďalšieho cvičenia a
Ako dlho máš ešte v pláne súťažiť? Neviem, stále ma to z času na čas chytí. Súťažil som naposledy minulý rok sezónu 2015 a predtým sezónu 2010-11, čiže každé 4-5 rokov ma to takto. Neviem. Vrálo si, že nemáš trénera. Nemyslíš si, že by bolo lepšie, keby si ho mal, keby ťa vedel niekto skontrolovať, alebo už len to, že s tebou je niekto na tých tréningoch? Ak by som mal nejaké vyššie ambície, napríklad ísť zo Slovenska si vyskúšať na Európu alebo nejakú medzinárodnú súťaž, tak by som o tom uvažoval, ale hovorím, že beriem to ako hobby v podstate a myslím si, že poznám dokonale svoje telo, čiže asi tak. OK, ja ti prajem veľa šťastia. Ďakujem pekne. Ahoj. Ahoj, predstav sa, kto si? Ja som Sebastian Taraba z Banskej Bystrice. Sebastian, ako dlho cvičíš? 4 roky. Od 14 rokov. Od 13, tak. OK, prvá súťaž? Pred 3 rokmi. V Žiari nad Hronom dorastenci. Koľko súťaží máš teda za sebou? No, toto je moja tretia súťaž. Čo si myslíš o svojej forme? Tak ja som do toho dal všetko, takže uvidím, ako to bude vyzerať. Ale myslím si, že je to zatiaľ najlepšie, ako to bolo doteraz. Si nervózny, alebo už ani nie? No, tak trošku je tá nervozita pred súťažou, ale myslím si, že to opadne, ako budem na pódiu. V tejto chvíli sa ako cítiš? Teším sa už, keď sa najem a napijem a tak. OK, aké sú tvoje ambície dnes? Tak pre mňa bolo hlavné spraviť čo najlepšiu formu a už ostatné nechávam na rozhodcov, takže... Pozeral si si určite ostatných pretekárov? Nie. Povedz mi. Nepozeral si si. Kamarát mám jedného, čo so mnou bude súťažiť v kategórii. Inak som to neriešil, lebo to neovplyvním, takže... To je správny prístup. Dobre, do budúcna, aké sú tvoje plány? Pravdepodobne ešte máš v pláne súťažiť? Áno, aj budúci týždeň idem ešte na juniorov, takže toto je vlastne moja posledná dorastenická súťaž. Tak potom vlastne ten prechod juniorov zvládnuť čo najlepšie. A čo sa týka ďalekej budúcnosti, asi chceš pokračovať v kulturistike. Aký máš vzor? Asi Phila Heata. Prečo? Tak je najsymetrickejší a páči sa mi ako človek s jeho vystupovaním a so všetkým. A v akej kategórii asi skončíš, keď raz už budeš naozaj ten veľký kulturista? Tak ktorá váhovka? Alebo budeš klasik? Alebo čo budeš? No tak zatiaľ som len v tej váhovej. Dneska som vlastne v kategórii nad 75, takže ak to pôjde takto ďalej, tak budem vždy v tej váhovej a možno aj nad 100 kg raz. Ešte mi povedz, kto ťa trénuje a za aký klub súťažíš? No ja súťažím za Mozolani tréning z Žilina. A vlastne Andrej Mozolani mi robil tú záverečnú fázu. OK, Sebastian, ďakujem ti za rozhovor a prajem ti veľa šťastia. Ďakujem. Ahoj, kto si, predstav sa. Dobrý deň, moje meno je Peter Mrva, mám 17 rokov a som zo Žiliny. Je toto tvoja prvá súťaž? Toto je už tretia súťaž, prvá bola v roku 2014. Čiže koľko súťaží máš za sebou? No, toto je vlastne tretia. Tretia. Dobre, si nervózny? Trošku mi prídeš nervózny. Celkom dosť som nervózny aj z tohto rozhovoru. OK, normálka. Ako sa cítiš? Si dehydrovaný, predpokladám? No, celkom už by som sa rád napil. Už teším sa, keď sa napijem nejakého dobrého džusu. Predpokladám, že sa aj naješ. Ďalšie súťaže, ktoré budú? Tak toto je asi posledná súťaž a je to vlastne posledná dorastenecká súťaž. A uvidím, či pôjdem aj budúci týždeň juniorov, ale pravdepodobne nie. Prečo nie? Myslím, že juniori sú už iná liga. Čiže ty sa na to ešte necítiš. Dobre. A tvoje plány do budúcna? Tak cvičiť, naberať a súťažiť, no. Čiže chceš pokračovať v kulturistike. Kto je tvoj vzor? No, asi Phil Heath a Flex Lewis. Phil Heath, to už tu dnes zaznelo. A prečo? Prečo práve oni? Tak podľa mňa majú takú výnimočnú postavu, ktorá sa len tak často nevidí. Hlavne ten Phil Heath, to je proste neskutočné. No. A na Slovensku nejaký vzor? Štefan Havlík, Andrej Mozolani. Prečo oni? Tak páči sa mi ich symetria, majú aj objem a vlastne aj tá ich forma na súťažach býva výborná.
Ako dlho sa chceš venovať kulturistike? No, čo najdlhšie, ako to len pôjde. Dobre, a prečo si sa vlastne na to dal? Čo ťa motivovalo? No vlastne, môj oco začínal cvičiť, alebo cvičeval a ja som ho chodil s ním do posilovne, keď som bol mladý, mal som asi 10 rokov a tak to začalo nejak. No a od takých 13-14 rokov som už chodil pravidelne cvičiť. A venuješ sa aj nejakému inému športu alebo len kulturistika? Kulturistika. Prečo? Nič iné ti nejde, alebo len toto ťa proste tak strašne baví a zabera to veľa času? No, hrával som futbal asi 6 rokov, ale som sa zranil a odtedy som vlastne prešiel na kulturistiku. Mal som problémy s kolenom a nemohol som už tak behávať dobre, tak som prešiel na toto. Ešte mi povedz, kto ťa trénuje a za aký klub súťažíš? Súťažím za Mozlani Tréning a trénuje ma Štefan Havlík. OK, ja ti ďakujem veľmi pekne za rozhovor a prajem ti dnes veľa šťastia. Ďakujem aj ja, dovidenia.